sa nachádzame v ateliéri Babylon, kde sa koná Majáles farmaceutickej a lekárskej fakulty. Poďte sa s nami teda pozrieť, ako sa medici a farmaceuti vedia baviť. Večer bol plný zaujímavých koncertov. Ako prvý zahrali Walter Schnitzelsson. Ako hodnotíte koncert, čo hovoríte na publiku dnešné? Tak hodnotíme ho samozrejme pozitívne a publikum super, najlepšie. Samé baby, myslím, že som ich tam napočítal asi tak 80%. Skvelú rock'n'rollovú show predviedli The Cellmates, ktorí nám odhalili aj tajomstvá svojho retro imidžu. Koľko trvá, kým si spravíš tento účes? Také 3 minúty a takých 40 sekúnd asi. Už je v tom praxa. A kolega ho má tiež veľmi prepracovaný? Dlhšie mi to trvá, lebo mám viac vlasov. Obidva máme to isté, len on už má masné predtým, než si to začne robiť, takže on nemusí toľko mastiť. Zatiaľ kape hrajú úplne všetko a úplne perfektne. Ty si medic alebo farmaceut? Ja som mladý farmaceut a dúfam, že s ním aj chvíľku zostanem ešte. A na ktorú kapelu sa tešíte, alebo ste sa najviac tešili? Tak nie je to kapela, je to DJ EKG a na ňu sme veľmi zvedavé. Taktiež DJ EKG. Po polnoci sa publikum konečne dočkalo headlinera večera skupiny Billy Barman. Spevák vyslovil aj jedno odporúčanie pre ženské pohlavie. Ako hodnotíš koncert? Dobre sa ti dnes hralo, spievalo? No a my sme dlho na takéto akcie nehrali, takže keď sme prišli sem do šatne, tak sme mali z toho zmiešané pocity. Ale keďže organizátori sa o nás dobre postarali a báby všetky mali tančušky a krásne šaty, preto vyzývam všetky ženy, ktoré to sledujú, báby, keby ste videli tieto ženy, ktoré pred nami stáli na veľmi vysokých platformách s krásnymi nohami a s krásnymi šátami, sme si vlastne uvedomili, že aj naše priateľky majú takto chodiť a mali by ste aj vy. Po koncertoch sa však Majáles zďaleka neskončilo. Zábavy sa totiž chopil DJ EKG.